Takže ahojte ľudia, vítam vás u nového videa, no a v dnešnom videu vám ukážem, ako získať Popstar Amy a tam toho Rockstar Sonika najrýchlejšie, ako sa to dá. Lebo som ich otvoril. Takže nebudem zdržovať, dajte odber, no a ideme na to. Takže prvý quest je taký, že musíte kolektnúť 2000 chaosových orbov. To prečo použiť Autorun aj nejakých event čau, ako trebárs Cheese the Chow, Red Hero Chow a takých, že pôjdete tu na Autorun v Green Hill a budete tam takto chodiť a za to by ste mohli sa týchto Masterov Chow, ktorých nemajú také dobré staty, ja vám ukážem. Takto oni vyzerajú a majú len 200 minút, 569 ringov a 5000 XP, to sa vám určite nevyplatí na zbierku. Ďalší quest je Use Boost for 4 minutes v závodách. Takže ja doporučujem použiť nejaké dlhé mapy, ako treba, ja neviem, Metal City určite nie, lebo musí sa boostovať. Ja by som doporučoval City Escape alebo Emerald Coast. Alebo Metal Madness, lebo tam môžete boostovať veľmi rýchlo. A ako si tam nejaký stamina chow a môže to ísť na veľa, veľmi to bude krátko trvať, nebojte. Ďalší quest je definúť 500 badníkov. No a na tento potrebujeme pár vecí. Ako prvé musíte mať otvorené nejaké Flying Mount, ktorý môže strieľať, ako treba nejaké Steampunk Tornado alebo Prototype Tornado, ja neviem aké máte. A pôjdete tu takto do tohoto tretieho sveta. Čo je Emerald Hill? Ja vám tam trošku ukážem. Nejako takto by to malo vyzerať. Tu vidíte bandníka a daň ho môžete takto použiť homing dash alebo nejaké tornádo. Ukážem vám, ako sa to robí s tornádom. Takže rovne sa kúpite tornádo, nejaké náhodné tornádo. Počkajte. Nejaké normálne tornádo si ekvipnete. A pôjdete na nejakého bandika, ktorého rovno vidíte. A tu je dole takto tlačítko a takto môžete ich zastreliť. A to poručujem k tomuto aj tiež takýto event chow. A tu by vám mal otvoriť jeden nový skin. A asi viete, o čo sa to jedná. Je to Popstar Amy. Vyzerá dobre, ale pre mňa tak nie je. Ďalší quest je perfumnúť 600 hoverboard trikov. Tento môžete v kľude avkovať. Použijete svoj hoverboard, ktorý máte a pôjdete takto na spring. Na tento a na tom budete kránuť takéto triky. A na ňom musíte proste len avkovať. A to by vám mohlo tak splniť quest. Posledný quest je kompletnúť 20 time trialov. Toto ani neodchádzate z Emerald Hill. Lebo ja vám poviem, v tomto svete je ten najkratší time trial. Čiže neodchádzajte od tohoto sveta. A pôjdete rovno tu na time trial 1, lebo time trial 1 je ten najkratší zo všetkých. A to by vám mal otvoriť Rockstar Sonika a nový trail. Je to Beam Note Trail a je to proste ste skoro ako tam ten Business Charge, čo tam bol, ale ešte horší. Lepší, ale ak sa pozrieme na toto, tak môžete vidieť, že sú trošku lepší. A otvorím vám to aj nový skin. Spoznáte Rockstar Sonika, vyzerá moc cool, má takýto jacket, má okuliare a niečo divné s jeho očami. Neviem, čo to znamená, tak sa ma nepýtajte. A má ikonický Sonic Adventure 2 pózu, keď budete avkovať. No, to je asi z tohto videa všetko, ako som to vám mal dokumentovať. Uvidíme sa v ďalšom videu. Ak ste viacej Sonic Speed Simulator videli, tak dajte odber. Že urobím vám taký showcase, ako to rýchlo urobiť. Takže
Uvidíme sa v ďalšom videu. Zatiaľ, čaute.